Čaute ľudia, dneska si zahráme hru Granny Smith. Ideme od prvého levelu. A niečo som chcel povedať a zabudol som. Nejde, super. No neviem. Takže dáme si prvý level. A som chcel ešte spomenúť môjho bratranca, že keď budeme točiť to špeciálne video, že budem strašne rád, lebo ako ma príjmol a on býva ďaleko, on býva až v Devínskej a tu v Bratislave, no tak ako viete, neviem, ak si môžem dať prst. No, tak v podstate to ide o to, no však, že máte zbierať jablka, musíte ako svojo prepáčte. Neviem, ak to mám držať, ktoré strašne mi tam zavádza tak malá tá kamierka. Čakajte, nejak si to nadstavím. OK, môže byť. Dáme si reštart. Tak. Keďže Emperor, že on nám nemôže ukradnúť v podstate žiadne jablka, je to platená hra. Ale ježiš, vždycky robím dvojité salto. Ježiš, zase to nebolo vidno, lebo tu mám ten facecam. Vám dúfam, nevadí, no to... Keďže mi sa dá ten facecam nejak zmenšiť, úplne som rád. Ježiš, zase toto nahrávanie musí zárušiť, no.